Vitajte moje krásne vzdušné duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020 a dnes sa spolu pozrieme na to, akú energiu vám prináša rok 2026. Tento rok je pre vzdušný element Blíženci, Váhy a Vodnár rokom mentálneho prerodu, nových ciest, čerstvého dychu a veľkých životných posunov. Rok 2026 pre vás nie je o stagnácii, ale o nových informáciách. Nie o hmlistých pocitoch, ale o jasnom myslení. Nie o chaose, ale o strategickom pohybe vpred, ktorý vás povedie k správnym rozhodnutiam a novým možnostiam. Vzdušné znamenia tento rok opúšťajú staré mentálne programy a dostávajú sa do novej úrovne vedomia, komunikácie a sebavyjadrenia. To, čo ste nedokázali pomenovať v minulosti, teraz konečne pochopíte. To, čo bolo zastreté, sa vyjasní. A to, čo bolo zadržané, sa pohne dopredu. Hlavný tón roka 2026 pre vás, pre váš element, pre vás vzdušné duše je jasnosť, komunikácia, nové cesty, mentálny posun a návrat k vašej slobode. Tá téma slobody sa tu opakuje veľmi výrazne už počas celého decembra. Rok 2026 vás volá. Dýchaj, mysli jasne, pohni sa dopredu, odpovedáš svetu z novej frekvencie. Celkové planetárne energie, ktoré ovplyvnia vzdušné znamenia. Pluto vo Vodnárovi, nový cyklus pre celý vzdušný element. Vodnár je vzdušné znamenie a Pluto tu prináša prepis identity, nový spôsob života, zmenu systému, prebudenie individuality a veľké karmické posuny. Vodnár je v priamej pozícii, čiže Blíženci a Váhy sa tiež istým spôsobom budú v tejto energii pohybovať cez trigóny a budú vnímať podporujúce aspekty. Toto je najväčší vzdušný tranzit roka. Potom máme Jupiter, ktorý prechádza do Raka, a to je v júni 2026. Hoci Rak je voda, pre vzduch to znamená emocionálne prečistenie, zlepšenie komunikácie v rodinách, šťastné správy ohľadom bývania a financií, menšie napätie v práci a vo vzťahoch. Jupiter vždy prináša rast, šance a pohyb. Lunácie vo vzdušných znameniach. 3 veľké lunárne body ovplyvnia Blížencov, Váhy a Vodnárov. Blíženci 17. maj, nov mesiaca v Blížencoch, nové štarty, správy a podpisy. Váhy 20. september, spln vo Váhach, vzťahy, spravodlivosť, zmluvy. Vodnár 7. február, nov mesiaca vo Vodnárovi, osobné posuny a sloboda. Tieto dni sú pre element vzduchu osudové úzly. Ako pracovať s rokom 2026 ako vzdušná duša? V roku 2026 sa vám oplatí dokončiť staré rozhovory, ktoré vás brzdili, urobiť si jasný plán pre kariéru a vzťahy, otvoriť sa novým informáciám, kurzom, kontaktom, odpútať sa od ľudí, ktorí nerozvíjajú váš rast, nemať strach povedať si svoj názor, nepreťažovať sa premýšľaním, posilniť koncentráciu a mentálne zdravie, dôverovať svojim nápadom, sú vedené zdrojom a teda 5D. Je to rok, ktorý vás učí vetrať myseľ, meniť perspektívu a rozšíriť svoj svet. Osobné ročné čítania na rok 2026 budú aktuálne do 14. februára, čiže môžete si ich objednať maximálne do 14. februára. Potom už ich viac nepríjmam ďalšie objednávky. Ak chcete poznať svoju osobnú energiu roka, môžete si u mňa objednať súkromné ročné čítanie zamerané na jednu z 3 tém. Buď práca a kariéra, alebo láska a vzťahy, alebo duchovné odkazy z 5. dimenzie. Čítanie obsahuje úvodné energie z kariet, čajové lístky, energia roka, hlavná téma, situácie a najdôležitejší mesiac v roku pre vás. 12 mesačných kariet, jasná mapa celého roka a rada z 5. dimenzie záverečná energia. Vyhotovenie do 14 dní od dňa úhrady. Ročné čítanie, ako som už povedala, robím do konca februára, ale môžete si objednať maximálne do 14. februára. Potom už nemá zmysel ich robiť, už je neskoro. Objednávky píšte na siriustarot2020@gmail.com.
A teraz sa pozrieme na jednotlivé znamenia vzduchu. Najskôr blíženci, potom váhy a nakoniec vodnár. Každému znameniu dám 7 až 8 najdôležitejších astrologických dátumov roka. Prineste si pero a papier a pokojne si zastavte video, je dobre si tieto dôležité termíny zapísať. Potom prejdeme k tarotu. Karty na tému roka, dôležité situácie, 4 kvartálne karty, jedna na každý kvartál roka a rada z 5. dimenzie na konci. Časové značky pre jednotlivé vzdušné znamenia nájdete v popise videa a teda nemusíte pozerať celé hodinové video. Môžete si pekne nájsť, ktoré znamenie začína v ktorej minúte a sekunde v opisnom boxe. Takže poďme na to. Začíname s blíženci, rok 2026 a toto je váš krátky astrologický prehľad. Gemini. 17. maj. Nov mesiaca v blížencoch. Najsilnejší nový štart roka. Podpisy, zmluvy, rozhodnutia, správy. Veľmi dôležitý termín. 17. maj. Ďalej, 25. február. Merkur v blížencoch. Jasná myseľ, komunikácia, štúdium. 7. jún. Slnko v trigóne. Podporujúca energia pre vás. Úspechy, nové príležitosti a kontakty. Júl, Venuša v trigóne, láska, šarm, príťažlivosť, vzťahy, výborný mesiac na všetko, čo sa týka romantických záležitostí, ale aj kolegiálnych vzťahov, prečo nie. 22. august, Mars v blížencoch, obrovská energia, drive a pohyb, pozor na preťaženie alebo vyhorenie. 20. október, lunárny trigón, duchovný rast a uzdravenie, silná intuícia. 11. december, Jupiter, priaznivý aspekt a teda prináša šťastné správy, financie a expanziu. Veľmi prívetivé obdobie. Takže toto sú astrologické pohyby, ktoré samozrejme sa vás budú týkať. A teraz sa poďme pozrieť na tarotové karty a síce začneme takou hlavnou témou roka alebo hlavnou energiou roka pre vás, blíženci. Blíženci, rok 2026, téma roka, energia roka. OK, viac nechcú, takže je to jasná energia, ako ste videli, miešala som veľmi dlho, čiže je to špecifická karta, ktorú chceli pre vás vybrať. Váhy, rovnováhy. Wow. Pradávna tantra duše. Silná vzdušná energia, aj keď viac pre váhy než pre blížencov, ale môže byť, že pre vás naozaj v 2026 blíženci budete nad niečím silno uvažovať. Môže tu byť dilema. Bude tu zvažovanie, úvahy, balancia, spravodlivosť. Niečo v tejto téme, bude to téma roka pre vás. Neustále budete pendlovať v dilemách, v rozhodnutiach. Mám, nemám, dať šancu, nedať šancu, prijať túto prácu alebo tú ďalšiu. Byť doma, ísť do práce, pracovať z domu, pracovať v nejakej kancelárii, pracovať pre seba, pracovať pre druhých, mať túto kamarátku, alebo už nie, dať šancu tejto osobe, alebo už som vyčerpala všetky šance a potrebujem sa posunúť, je to toxická energia. Čiže pradávna tantra duše, môže byť, že je tu niekto, ktorého charakter je presne takýto. Celý život fungujete tak, že ste v dileme a neviete sa rozhodnúť. Môže byť, že práve tento rok 2026, milí blíženci, bude tým dramatickým rokom, pretože sme tu na začiatku hovorili, že vzdušné znamenia, niečo dlhodobé, možno vzor celého života, konečne v 2026 prestanú robiť, odblokujú sa a začnú úplne žiť dramaticky inak. A teda tu je možno charakter človeka, ktorý takto funguje celý život a konečne v 2026 bude tá rozhodovosť veľmi silná, budete schopní, nájdete si dynamiku, techniku toho, ako sa rozhodovať a budete naozaj schopní sa rýchlo a efektívne rozhodnúť a byť asertívny, stáť si za tým a už to nemeniť.
Wow, už nependlovať medzi tými dvoma svetmi neustále. A áno, pre blížencov v podstate vidíme, že tu vždy je tá dualita veľmi silná. Je to duálne znamenie. A teda preto aj tie váhy, rovnováhy s vami rezonujú. Pretože je tu to zvažovanie, je tu to pendlovanie. A samozrejme toto vám ale sťažuje život. Pretože keď ja sa neviem rozhodnúť aj nad takými jemnými veciami, ako napríklad, čo si objednám v reštaurácii, tak samozrejme vždy to pôsobí veľmi nepríjemne pre tých ľudí, ktorí sú tam so mnou, pretože ja sa neviem rozhodnúť, mám si dať toto jedlo alebo tamto jedlo. Potom sa pýtam čašníka, čo mi navrhujete vy. Potom sa pýtam partnerky alebo tých priateľov, ktorí sú tam s nami, čo mi ponúkneš, ty čo si tu už jedla a čo ti chutilo a tak ďalej. A je to nepríjemné, pretože nikto nechce zobrať zodpovednosť za to, že vám povie daj si toto a potom vám to nebude chutiť. Takže môže byť, že si nájdete techniku ako napríklad v dnešnej dobe všetky tie jedálničky sú online, tie menu, takže si môžete vygoogliť predtým, ako pôjdete do nejakej reštaurácie to menu a už sa rozhodnete predtým, ako tam prídete a už budete vedieť presne, čo chcete. A iba pre prípad, že to nebude k dispozícii, tak sa budete rozhodovať, ale môže byť, že si už pripravíte plán B predtým, ako vstúpite do tej reštaurácie. A táto technika je veľmi jednoduchá, vám zrazu otvorí celú plejadu nových možností, pretože ľudia si to všimnú, tí vaši známi priatelia, s ktorými ste tam väčšinou chodili alebo do iných reštaurácií, jednoducho si všimnú, že blíženec sa zmenil, je iný, je rozhodný, vie si povedať, čo chce. A to samozrejme vytvorí úplne novú energiu v vašej dynamike priateľstva alebo romantických vzťahov. Takže je tu zmena. Toto bol iba príklad. Nehovorím, že takto sa zmeníte, ale áno, je tu dramatická zmena, ako budete fungovať v 2026 v porovnaní s tým, ako ste fungovali doteraz. A je to definitívne o tom zvažovaní, o dilemách, o váha, rovnováha. Wow. OK, ďakujeme Spirit. A inak ešte chcú upozorniť na toto, tým, že tam je napísané, že pradávna tantra duše, tak je to o tom, že toto pendlovanie medzi mám, nemám a medzi tou nerozhodnosťou v tej dileme, tá existencia v dileme je pre vás nielen z tohto života aktuálna, túto energiu, toto blokovanie, toto takzvané, my to voláme, že koleso, to je taký ten rolling, také rolovanie kolesa, keď stojí na jednom mieste a hýbe sa dopredu, dozadu, tak tento rolling ste mali v karme a máte ho už niekoľko, možno aj 100 000 rokov, alebo 1000 rokov, jednoducho mnohé životy, 100 životov, 200 životov, podľa toho, aká stará je vaša duša. Vo vašej karme táto dilema, tento vzor existoval veľmi dlho. A na to, aby sme v podstate usekli karmicky nejaký vzor, na to je super efektívne Reiki z PLR, alebo respektíve ten regres minulých životov, pretože tam si človek povie, čo sa mu stalo, pochopí to, spracuje to a vlastne ten blok sa rozpustí do vzduchu okamžite. Netreba žiadne viaceré liečby ani nič, jednoducho jedna Reiki z PLR, ktorá sa robí na diaľku a ja to robím, viete, že ja som Reiki master, tak vlastne za hodinu máte za sebou niekoľko rokov psychoterapie. A teda aj veľa psychológov si dáva u mňa robiť práve Reiki z PLR, pretože sú tu tie bloky, ktoré vás brzdia, ktoré vám spôsobujú opakovanie tých istých chýb v živote. A áno, toto vás rozbehne. Ako náhle ja odstránim ten karmický blok, a tu je to karmický blok, pretože hovorí pradávna tantra duše, pradávna, čiže to je karma, to nepochádza z tohto života, tento život nie je pradávny, veď tu žijeme maximálne alebo cca 100 rokov, to je veľmi málo, to je milisekunda na vesmírnej škále, čiže áno, toto je karmický problém a tento problém vám neustále spôsobuje v živote isté bloky. Či už vo vzťahoch, či už v živote, či všade. Áno, aj v takých úplne banálnych veciach ako vybrať si jedlo v reštaurácii. Toto je silný vzor, charakter, povahová vlastnosť, ktorú ste si mysleli, že ste si vypestovali v detstve. A tu vám Ped hovorí nie. Toto nie je z detstva. Toto je ešte veľmi dávno. Takže áno, možno niektorí z vás budú, alebo podstúpili ste už v 2025 takúto terapiu, alebo podstúpite v 2026 a áno, ten výsledok bude to odblokovanie a spracovanie tejto pendlovacej energie raz a navždy, čo vám otvorí úplne nový svet, úplne novú atmosféru a iné výsledky samozrejme. Super, prosím Spirit, dajte nám 4 karty, jednu kartu na každý kvartál roka. Blíženci 2026.
Zhora, OK. Zistíme, ktoré karty sa dajú do správnej pozície a ktoré ostanú v reverze, pretože nie každý revers ostáva. A všetky sú v správnej pozícii. OK, veľmi zaujímavé. Veľmi zaujímavé. 2 prúty, ohňový element, poháre a zem. Všetky elementy okrem vášho. Čiže toto je naozaj rok, kedy budete mať pocit, že ste na ruby, pretože málo kedy budete v svojom vzdušnom elemente. A preto si pozerajte čítania na dané elementy, samozrejme, pretože tuto je jasne vidno, že málo kto a málo kedy zo vzdušných znamení, aspoň teda zblížencov, bude v tomto roku vo svojom vzdušnom elemente. A to je, keď ste mimo svojho elementu, tak sa vždy cítite zvláštne, že ako keby ste si nemohli odpočinúť. A je to práve aj tým, že odblokujete niečo sa uvoľní. A to deblokovanie, na to si treba zvyknúť. Čiže kým sa to stane vašou realitou, kým sa to stane vašim novým životom, tak budete mať ten pocit, že ste mimo svojich vôd alebo svojho vzduchu u vás špecificky. OK, prvý kvartál, 8 prútov. Toto je silná ohňová, rýchla, prekvapujúca energia, ale pozitívna energia. 8 prútov väčšinou hovorí o tom, že prichádza nejaká pozitívna správa. Dokonca sa prekladá ako šípy lásky, erosové šípy lásky. Čiže tu by mohlo byť zaľúbenie, veľmi rýchle, intenzívne, vášnivé spojenie s niekým, silná sexuálna energia, flirt, alebo ponuky práce, veľký záujem, ktorý sa prejaví voči vám, blíženci, a budete veľmi prekvapení. A toto mi hovorí, že vlastne tá transformácia sa naozaj stane veľmi skoro začiatkom roka. Niekedy v januári alebo v decembri ešte ste podnikli alebo podniknete tú očistnú karmické čistenie. Alebo sa to samo rozpustí po tých rokoch a to pochopenie, ten aha moment nastane a bum, ten karmický blok sa rozpustí. Ale tuto naozaj vyzerá tak, že január, maximálne február sa zbavíte toho bloku a bum, všetko sa vám otvára, ale okamžite. Toto nie sú mesiace, ktoré čakáte, nie, to je okamžite. Ako vy skončíte tú terapiu, alebo nastane tu ten aha moment, to uvedomenie si, ako náhle sa odblokujete z tej karmickej váhy, rovnováhy, automaticky sa všetko mení hneď v prvom dni. Hneď. Toto je energia minút. Nie hodín, nie dní. Wow. A to sa stane ten prvý kvartál roka. Druhý kvartál je tu rytier pohárov, takže samozrejme zvyšujete vibráciu, pretože sa deblokujete. Bloky pôsobia ako keď si predstavíte vzdušný balón a má vrecia okolo seba piesku a teda keď sa zbavím tých vriec, tak idem viac hore. To je presne tak. Bloky takto fungujú. Čiže ak sa ich ja zbavím, tak idem viac hore, zvyšujem vibráciu a približujem sa k tomu, po čom túžim alebo po kom túžim. A je tu hneď rytier pohárov, čiže láska. Začínajú tu emócie, ktoré sú pre vás nové, blíženci. Toto ste nečakali, to nám je jasné už z tohto. Toto ste nečakali, neboli ste na to pripravení. A zrazu je to tu. Niekto si vás všíma. Niekto, kto by si vás predtým nikdy nevšimol. A na to si musíte zvyknúť. Ste mimo svojich vôd. Je to pre vás veľmi, možno vás to znervózňuje. Veľmi nové, veľmi zvláštne. Neveríte tomu možno. Ťažko prijímate túto novú realitu, ale je to príjemná energia. Rytier pohárov nie je negatívna energia, nie je to hráč, práve naopak, on to, čo cíti, to naozaj cíti. Sú to čisté emócie, pretože poháre sú čisté emócie. Čiže to, čo vám hovorí, to je pravda. Akurát, čo nám trošičku vadí v tarote, je, že rytier nie je kráľ a síce nemá ešte za sebou toľko skúseností, môže byť trošičku naivný, neskúsený alebo mladší od vás. V každom prípade jeho emócie sú práve a autentické. Môžete mu dôverovať.
A nikto nepovedal, že sa z rytiera nestane kráľ. Takže toto je niekto, komu by ste mohli dať šancu. Tretí kvartál je tu 6 prútov. Tu je úspech. Cítite sa neskutočne dobre. Toto je pre vás najpríjemnejšia fáza roka. Dokonca aj, myslím si, že aj tie prvé dve sú veľmi príjemné, ale táto je top, čo sa týka energie, pretože 6 prútov je karta víťazstva, úspechu. Tu je povýšenie v práci. Tento človek sa vracia z vojny, ktorú vyhral. A všetci tí ľudia za ním ho oslavujú. Je na pedestáli a všetci mu blahoželajú, pretože priniesol slobodu, priniesol pozitívnu zmenu celej komunite, možno krajine. A teda cíti sa fantasticky, je víťaz, je Viktor. Je to niekto, kto je na výslni, má rešpekt, má lásku, má uznanie, má vďačnosť. A naozaj každý k nemu vzhliada. A toto ste vy, blíženci. Toto ste vy v 3. kvartáli roka. A teda cítite sa fantasticky. Cítite sa veľmi stotožnení so svojou energiou. Cítite sa fantasticky v svojej koži. Všetko ide rýchlo, nie je to vašim tempom. Nerozmýšľate tak, ako ste rozmýšľali predtým. Ste viac impulzívnejší, viac inštinktívnejší, ale viac atraktívnejší a sexy. A áno, užívate si to. Užívate si to naplno. Veľmi vám to pasuje, sedí a cítite sa super. Posledný kvartál roka je tu poslík mincí, čo je pomalá energia. To je najpomalšia energia zo všetkých elementov. Zem je, áno, 3. dimenzia, čiže veľmi hustá denzita. A teda všetko tu ide pomalšie. Takže aj vy budete mať čas možno na zamyslenie, ale zamyslenie v inom slova zmysle, skôr spomalenie. A nie je to tá mentálna energia, analyzovanie a neustále si premývať nejaké myšlienky v hlave. Je to skôr o tom sadnúť si, dať si všetko na papier, porozmýšľať o tom, aká je tu stratégia v tomto vzťahu pravdepodobne, alebo v tejto novej práci. Ak tento rytier pohárov reprezentuje novú prácu, pracovnú ponuku, kariéru, tak možno je to o tom, že áno, čo s týmto? Čo s týmto, čo prišlo v 2. kvartáli? Či už vzťah, alebo ponuka pracovná, alebo nová idea. A teda áno, je to vášnivé, je to srdcová záležitosť aj pre vás, ale budete chcieť isté praktické tipy na to, ako toto z tohto úžasného, vášnivého, emočného kolotoča vytvoriť niečo, čo sa môžete chytiť. Niečo praktické, ako žiť spolu, bývať spolu, vytvoriť rodinu a tak ďalej. A teda je to skôr o tej praktickej aplikácii toho úžasného do tejto 3. dimenzie. A teda poslík minci je síce poslík, ktorý prichádza a niečo nám ponúka. Znova nezrelá energia, lebo je to poslík. Ešte mladší ako rytier. Ale poslík minci je zo všetkých poslíkov v tarote najspoľahlivejší. Čiže opäť to, čo hovorí, to myslí vážne. Aj keď to, čo hovorí a ponúka, je niečo, čo sa môže zhmotniť tak najskôr o rok. Čiže je to plán na rok dopredu. Nemusíte to byť vy, ktorí nad týmto uvažujete, na tou praktickou aplikáciou. Kľudne to môže byť rytier pohárov, ktorý prichádza vo forme poslíka minci a hovorí vám, OK, takže už sme spolu, ja neviem, pol roka a viac, tak možno bude dobre už rozmýšľať nad tým, nájsť si nejaký spoločný byt, spoločné bývanie a tak ďalej. A toto je téma, ktorá sa bude rozoberať koncom roka. Ak toto naozaj reprezentuje prácu a kariéru, tak v tom poslednom kvartále budete rozmýšľať nad tým, ako ďalej v tomto priemysle, v tejto práci, aké pozície sa mi tam otvárajú a či sa ja s tým stotožním ešte o rok, o 2, o 3. Takže plánovanie do budúcna. Veľmi príjemný rok, absolútne. Táto kombinácia prvých 3 kvartálov je fantastická a tiež poslík minci nie je zlý, pretože ako sme povedali, to, čo hovorí, platí. To je prvé, to je najdôležitejšie, to je ako aj rytier pohárov a akurát je pomalý. Bude to o rok. Rytier pohárov, čo vám hovorí tu a teraz, je tu a teraz a môžete s tým pracovať. U poslíka minci to síce počujete, je to pekné, ale je to dlhodobé. Je to vízia do 1 roka a viac. Okay? Posledná rada, čo teda radíte blížencom v danej situácii pre rok 2026? Pravda. Truth be told, čiže masky musia opadať. Všetky masky musia opadať. Otvoriť to srdce do Korán.
A tu je naozaj okno do srdca. Byť múdry ako táto sova, to je váš element vzdušný, veľmi silný. Ale to srdce, tie srdiečka proste musia ísť znútra von. Vy musíte dať lásku na to, aby ste ju aj prijali. A na to tie masky musia ísť preč. Nehrám sa na niekoho, na niečo, čo nie som. Poviem, som toto, som táto, kto som, čo som, viem, kto som, milujem sám seba a som na trhu pre novú lásku. Páči sa ti to super, nepáči sa ti to tiež super. Nie si to ty, bude to niekto iný. Ale toto je pozícia, ktorú ste vy nikdy nemali blíženci. Vy ste takto nefungovali. Vy ste si dávali tie zlaté masky, aby ste sa zapáčili niekomu a preto tie vzťahy nevychádzali. Teraz, 2026, si poviete svoju pravdu, otvoríte srdce do Korán, vyvetráte si tam, dáte preč tú lásku, máte tú múdrosť, máte tú skúsenosť a ste pripravení naozaj vyhlásiť, kto ste, čo ste a ste stotožnení s tým, že áno, ten pravý to pochopí a bude to tolerovať rytier pohárov aj možno, keď je mladšia, ale v každom prípade tu je čo stávať do budúcna. Aj keď to nebude ešte 2026, najskôr 2027, ale je tu potenciál seriózneho vzťahu, je tu potenciál, že z rytiera pohárov sa neskôr v 2027 a viac vykľuje kráľ pohárov a to je presne tá, koho hľadáte. O toto máte záujem a všetko je to pod tým popráškom pravdy. To sme povedali, aj rytier pohárov a aj poslík minci sú pravdovravní. Toto nie sú masky. Tie masky ste mali vy, blíženci, aby ste sa ochránili. Vy ste sa báli vo vzťahoch. Teraz tá maska pôjde dole a zistíte, že áno, ja teraz môžem začať úplne nový život s týmto rytierom pohárov a áno, v budúcnosti sa z neho vykľuje kráľ pohárov. Veľmi, veľmi príjemné energie. Takže, milé dámy a páni, teraz sa posunieme do druhého znamenia a síce váhy. Váhy. A teda najskôr si prečítame váš krátky astrologický profil na 2026. A síce 20. september, spln vo váhach, vzťahy, rovnováha, zmluvy, osudové ukončenia alebo nové rozhodnutia. 22. marec, Venuša vstupuje do váh, najlepší čas roka pre lásku, krásu a harmóniu. 30. marec, Slnko v Trigóne, sila, charizma, úspech. 20. jún, Mars v Trigóne, aktivita, drive a nové projekty. 19. august, Merkúr v Trigóne, komunikácia, rozhovory a papiere, čiže zmluvy. 6. október, nov vo váhach, nový cyklus lásky, estetiky a vzťahov. A 10. december, Jupiter priaznivý aspekt a síce podpora v práci, šťastie a expanzia. Veľmi príjemné energie. A teda prosíme, Spirit, dajte nám jednu kartu, alebo teda koľko uznáte za vhodných, pre tému roka a energie, situácie, čo môžu očakávať váhy v roku 2026. Čo môžu očakávať váhy v roku 2026. Váhy 2026. Wow. Tak to je úplne špecifická energia. Je tu ešte viac, ok. OK. Ďakujem, Spirit. Veľmi špecifická energia. Keď ja dlho miešam karty, tak to znamená, že naozaj majú na mysli špecifickú kartu alebo karty, ktoré vám chcú predať a musí to byť tá, teda miešame, až kým nevíde tá. Takže bohyňa 10 000 mien, Isis, nekonečné
Nekonečné emanácie veľkňažky. Áno, takže nekonečné emanácie veľkňažky. A poďme ďalej. Znova bohyňa Isis, krídla bohyňa Isis, zjednoť sa so svojím anielským ja. Takže veľmi silné energie bohyne Isis, veľmi silné energie. Isis, ak by ste študovali viac o nej a o jej energii, tak by ste zistili, že Isis je úzko, mnohokrát, častokrát spojená s Pannou Máriou, s Kleopatrou, s mnohými výraznými ženskými feminínymi archetypmi našej histórie. Akurát presne 10 000 zmien, to je presne ono. Že každá tá silná ženská energia, dokonca bohyňa Aténa, hovoria, že je Isis. A teda v každom náboženstve, alebo Lakšmi v sanskrite a tak ďalej, v každom náboženstve, kde je silná feminínna energia, je práve Isis, spojená s Isis. A teda hovoríme o tom, že pre váhy v 2026 tu bude prítomná pre vás, bez ohľadu na to, či ste muž alebo žena, silná feminínna energia, čo znamená prijímajúca energia a znamená vyživujúca energia. A teda prijímam viac, ako dávam. Budete sa musieť naučiť prijímať a budete sa musieť viac napájať práve na túto vyššiu dimenziu a na túto feminínu stránku vás. A opäť úplne irelevantné, či ste muž alebo žena, každý má aj maskulínu, aj feminínu energiu. Veľmi, veľmi dôležité. Isis, 10 000 zmien, nekonečná emancia veľkňažky. Takže áno, veľkňažka ako veľkňažka máme v tarote High Priestess. A teda High Priestess vždy hovorí o intuícii. A na tu vás upozorňujú aj tu na. Takže veľmi silná aktivácia čakry 3. oka, 6. čakry. A tým pádom meditácie, otváranie, dekalcifikácia tejto hypofýzy. Veľmi dôležité, aby ste nepoužívali zubnú pastu s flórom, ale používajte prírodné v bioobchodoch, ktoré nájdete bez flóru, pretože sa musí dekalcifikovať vaša čakra 3. oka. Meditácie na otvorenie 3. oka, možno reiki liečby na diaľku, aby ste si prečistili všetky čakry a aj túto 6. A tak ďalej, tak ďalej. Tu sa musí otvoriť intuícia. Tu začnete pracovať s tým ženským elementom prijímania. Pre mnohých z vás, kto plánuje, je tu veľká šanca na tehotenstvo, dokonca s dcérou. OK, to je veľmi malé percento samozrejme, ale áno, je tu táto energia. Isis vám môže priniesť plodnosť. A tým pádom pre ľudí, ktorí nechcú napríklad deti, plodnosť znamená na zrodenie sa nápadu, myšlienky, idei alebo biznisu. Veľmi príjemné. Wow, OK, ďakujeme Spirit. Takže poďme ďalej. 4 karty, jednu na každý kvartál roka. Ale jedna spadla. Ako chcete postupovať? OK, 1, 2, 3. Ale táto bude vysvetľovať. Táto a prvá spadla na zem. OK. Takže iba zistíme, či sa karty ostanú či ostanú v reverze, alebo sa dajú do správnej pozície. Wow. OK. Veľmi zaujímavá kombinácia a veľmi príjemná. Veľmi príjemná. Takže prvý kvartál roka, karta 7 mincí. 7 mincí. Toto je karta človeka, ktorý veľmi tvrdo pracoval, vynaložil námahu na to, aby si nasadil vinič, staral sa o neho, polieval ho, dával mu hnojivo
a po nejakom čase, keď prišiel čas úrody, počítal s tým, očakával, že si nazbiera 10 mincí, pretože sa maximálne ako vedel staral, ale očakával, že teda keď sa ja maximálne o niečo starám, keď ja do niečoho vkladám maximálnu námahu, tak to, čo sa mi vráti, bude tiež to maximálne. A to maximum je naozaj v tarote 10 mincí. Avšak prišla realita a on namiesto 10 mincí, ktoré očakával, získal iba 7. Takže je tu isté sklamanie a táto karta áno, reprezentuje sklamanie z toho, že sme očakávali, že budeme mať lepšie výsledky. Toto môže byť naozaj, čo sa týka práce, možno investujete veľa do firmy, v ktorej ste, očakávali ste, že možno vám dajú nejaký bónus v prvom v prvom kvartáli, povýšenie v práci, niečo ste očakávali. A týka sa to hmotných statkov, peňazí, financií. Avšak nie je to tak, ako ste si to predstavovali. Buď to, čo bolo sľúbené, vám nebude dané, alebo ak je to vo vzťahoch, čo teda mince málo kedy reprezentujú vzťahy, ale buďme precízni, ak je to vo vzťahu, je to o tom, že dávam viac ako príjmam a očakával som, že ten partnerka budú ku mne zhovievavejší a teda budú vráciať aspoň to, čo im dávam ja, možno aj viac. Takže áno, tu na to je o tom sklamaní, otáča sa tento človek chrbtom, je k nám chrbtom, pretože istým spôsobom sa v istom bode vzdáva. Pozerá sa dopredu, snaží sa prísť na to, kde boli chyby, ak boli chyby, ale opäť nie je to mentálna energia, je to zemská energia. Logicky, prakticky pristupuje k tomu, ako toto zmeniť. Ako v prvej rade spracovať to sklamanie a v druhej rade, ako vôbec dosiahnuť 10 mincí, keďže teraz som do toho vložil 100% alebo 110% a je tu iba 7 mincí. Takže je tu popletenie, je tu sklamanie, je tu únava a vôbec tento človek nevidí jednoduché východisko, ako z tejto situácie von. Takže toto je váš prvý kvartál roka, milé váhy. A teda nie je to nepríjemná energia, je to energia, ktorá nám pomáha pochopiť to, že nie je správne mať očakávania. A áno, teraz tu je veľmi tenučká línia. Ako môžem niečo nové začínať, ak nemám nejaké očakávanie? A áno, nejaké očakávanie je nutné. Ale skôr malo by byť vo forme nejakého biznis plánu, krok za krokom a teda ísť plánovanie strategicky do niečoho, ak je to biznis, ale aj vzťah. Áno, má to byť plánované strategické, pretože nemôžeme niečo urýchliť a nemôžeme niečo zase hýbať veľmi pomaly. To načasovanie je extrémne dôležité. A teda, keď sa dostávame do takejto situácie, kde máme pocit, že už nevládzeme, že sme do toho dali všetko, ale aj napriek tomu, že sme do toho dali všetko, je tu nejaká blokáda, je tu nejaká stena, na ktorú sme narazili a nerozumieme tomu, prečo. Toto je ten X-faktor, kde je nutné potom zapojiť tú vieru v to neviditeľno, v piatú dimenziu a vyššie dimenzie, kde si naozaj poviem, ja túžim dosiahnuť toto. A už to je mi jasné, že to nebude dosiahnuté iba mojou námahou a mojim programom a mojou stratégiou, ale tu musí byť niečo ako 5-dimenzionálna technika, čiže afirmácie, rituály, túžby, vyjadrenie tej túžby vesmíru a praktizovanie týchto mentálnych mantier a taktiež aj meditácie, sústredenia sa, koncentrovanie sa na to, čo chcem a nie na to, čo mám, pozitívne myslenie a taký ten náhľad do budúcna. Okay, ak je môjim cieľom 10 mincí, tak budem pokračovať v tých 110% a už je to len otázka času, kedy dosiahnem tých 10 mincí. Nemusím už nič iné robiť. Čiže je to o tom spracovaní toho, že áno, nie všetko je v mojich rukách, sú tu isté X-faktory, a tie potom neskôr rozhodnú a tie mi neskôr prinesú tých 10 mincí, ale teraz musím byť trpezlivá. Takže prvý štvrťrok je o tom byť trpezlivý, pochopiť to, že nie všetko môžem kontrolovať, že nie všetko je v mojich rukách. Sú tu aj iné faktory, ktoré rozhodujú, ako napríklad osud, božské načasovanie a tak ďalej. Je tu ten vesmír, musím to prijať a začať s tým pracovať viac. Druhý štvrťrok je poslík pohárov. Tu nám prichádza
pozitívna nejaká správa. Väčšinou poháre sú spojené s láskou a vzťahmi, čiže tu je ponuka, romantická ponuka. Môže byť, že prichádza do vášho života žena alebo muž. Síce poslík väčšinou je mužská energia, ale tu je zobrazená ženská energia, takže kľudne môžeme čítať viac pre váhy mužov v tomto čítaní, alebo sa napájame viac na to maskulínne obecenstvo a je jedno, či ste muž alebo žena. Prichádza tu veľmi pekná feminínna energia v podobe poslíka pohárov, ktorá ponúka prekvapivo niečo. Môže to byť kompliment, môže to byť návrh, poďme niekde von spolu a tak ďalej. Ale je to pre vás príjemná správa a lichotí vám. Veľmi pozitívna. Toto stretnutie je teda v druhom kvartále roka. Tretí kvartál máte pocit, že už nemáte žiadnu dilemu v láske, pretože karta milenci v správnej pozícii hovorí o dileme v láske. Mám na výber z dvoch a viacerých romantických partnerov. V momente, kedy táto karta je v reverze, ako aj u vás, tak hovorí o tom, že už mi je jasné, koho chcem. Už nie som v dileme, už som si vybrala a teda je tu jasný výber v láske. Viem, koho chcem a veľmi pravdepodobne je to tento poslík pohárov. Posledný kvartál roka je 8 mečov v reverznej pozícii. Veľmi pozitívne, keď je v reverznej pozícii, lebo v správnej pozícii toto je mentálna vaša energia, ktorá hovorí o tom, že sa veľakrát dokážem skutočne zakúkliť do svojich vlastných negatívnych myšlienok a hovorím si viac, ako niečo nejde, než ako niečo ide. A teda táto žena má zviazané ruky, má oči zakryté a okolo seba má tých 8 mečov. Ona má samozrejme, sústredí sa na tú pravdu, že mám zviazané ruky, mám oči zálené a okolo mňa sú samé meče, čiže nemôžem sa pohnúť. A samozrejme, čím dlhšie bude v tejto energii, že sa nemôže pohnúť, tak tým sa nebude hýbať z miesta, ostane tam. Ale v momente, keď ona začne prijímať mentálne možnosť toho, že sa môže oslobodiť a je to v jej rukách, to je presne ten moment, kedy to oslobodenie začína sa diať. A síce jej ruky nie sú úplne naplno priviazané, ak si to všimnete dobre na ilustrácii. Ona naozaj si môže pohnúť touto pravou rukou, dajú smerom dole a sa vyslobodí. Potom si vyslobodí druhú ruku, potom si odkryje oči a pomedzi meče môže krásne prejsť. Tu pred ňou tie meče ani nie sú, čiže iba dá krok dopredu a je mimo tohto mentálneho väzenia. A teda karta v reverze znamená, že toto presne robíte. Štvrtý kvartál, milé váhy, sa oslobodzujete z vlastných negatívnych myšlienok a teda z toho, čo ste si možno kedysi nahovárali. Prvýkrát možno dáte šancu láske, tomuto poslíkovi pohárov a je vám to jasné, že je to teraz alebo nikdy. Dáte šancu, vyberáte si túto osobu a konečne nemáte negatívne myslenie, čo je oslobodzujúce a čo vám prinesie samozrejme intuíciu. Áno, napájate sa na tú svoju intuíciu a začínate si intuitívne vyberať a kto vlastne bude tento poslík pohárov. Neskôr sa z tohto človeka vykľuje kráľ minci. A teda buď sa vy budete napájať na túto energiu a vy sa stanete kráľom minci, alebo je to ten sľubný partnerka, ktorý sa nám najskôr ukazuje ako poslík pohárov a neskôr sa pretvári do tohto kráľa minci. Kto je kráľ minci? Kráľ minci, či už muž alebo žena, je veľmi, veľmi stabilný partnerka. Je to človek, ktorý je rodine založený, super praktický, veľmi bohatý, má pod kontrolou svoje financie, veľmi rád radí a pomáha druhým, je veľmi múdry, logický, praktický a rodine založený. Super materiál na svadbu, doslova veľmi dobrý manžel, manželka. A toto je presne ten moment, kedy začínate tejto osobe dôverovať a idete dopredu a veríte v to, že s týmto človekom ja naozaj si môžem vytvoriť rodinu. Pokiaľ nehovoríme o príbehu lásky, tak a je to biznis alebo nejaká biznis idea, ktorá sa zrodí,
a teda naozaj začína na začiatku v tom, že áno, vynaložil som veľa námahy, ale ešte tu nie je to, čo chcem dosiahnuť. Potom prichádza možno nejaká malá ponuka, nejaké zlepšenie, ak máte napríklad online obchod, môže byť, že v tom druhom kvartáli prichádza istá objednávka, ktorá je veľmi zaujímavá, veci sa rozhýbu, ľady sa roztopia a teda tu máte áno, potvrdenie o tom, že áno, toto môže fungovať, tá intuícia bola správna, ten biznis je správny, toto bol iba dočasný stav, to bol iba ten startup, ktorý sa musel rozhýbať a dostať nejaké momentum. Tu nachádza to momentum a už sa oslobodzujete z tých svojich negatívnych myšlienok o sklamaní, o tom, že to možno nebola dobrá voľba a tak ďalej a už vidíte tú cestu, že toto je stabilná aktivita, ktorú môžem robiť dlhé roky, možno celý život a toto ma uživí, toto mi prinesie peniaze. Takže toto je druhá verzia tejto kombinácie. Definitívne pozitívne, či už sa to týka lásky a vzťahov alebo kariéry, je tu postup z nuly a z neistoty do istoty. Veľmi príjemné. OK, posledná rada. Čo teda radíte váham v danej situácii na rok 2026? Prosím, Spirit. Čo radíte váham? Posledná rada pre váhy. Time for a nap. Čas na spánok, číslo 26, 2 až 4 je šestka, šestka je o minulosti, ale aj o minulých vzťahoch, o soulmateoch a teda je to o tom, že vy ste si už nadrobili, milé dámy a páni, vy ste si už urobili to, čo ste si mali urobiť a to je potvrdenie tejto karty, už ste urobili tých 110%. A teraz už kľudne v roku 2026 si môžete odpočinúť a skutočne užívať si života carpe diem. Povedať si, že áno, ja už som všetko vynaložil, či už do tohto vzťahu, alebo do tohto projektu, biznisu a teraz prišiel čas na relaxáciu, na spánok a v podstate tá líška znázorňuje zviera, ktoré je prefíkané, je múdre a už nič nemusí robiť. Už sa spolieha na ten vesmír, a na tú svoju intuíciu, pretože mesiac je symbolom intuície v tarote a teda spolieha sa na tú svoju intuíciu, spolieha sa na to, že ten pôvodný plán bol správny, že tá stratégia bola správna aj napriek tomu, že sme dali 110%, ale iba 7 mincí sa ukázalo. Rozumiem tomu, že ja už fyzicky nič iné nemôžem robiť, že je to v rukách vesmíru a čo sa má stať, sa stane, čo je moje, ma neminie. A teda spolieham sa na to, a 5D vám hovorí, spoliehajte sa na to, napojte sa na svoju intuíciu, už nič iné nemusíte robiť. To, čo ste urobili, vytvorili do konca 2025 a do toho konca prvého štvrťroku 2026 je úplne dostačujúce, nič iné robiť nemusíte. A áno, dostavíte sa do cieľa ku kráľovi minci. Vy budete kráľ minci, alebo ak je to čítanie lásky a vzťahov, tak vám sa do života priplichtí kráľ minci, čo je teda stabilný partner, partnerka. OK, milé váhy, veľmi pekné čítanie. A teraz sa posunieme k poslednej časti vzdušných znamení a síce k vodnárovi. Takže vodnár a uvidíme najskôr samozrejme astrologické aspekty vodnára. OK. Takže vodnári, čo vás čaká 2026, váš krátky astrologický prehľad. 7. február, nov vo vodnárovi, silný osobný reštart, nové smerovanie. 13. február, Merkur vo vodnárovi, brilantná myseľ, nové nápady a komunikácia. 14. február, Venuša vo vodnárovi, magnetizmus, charizma a nové vzťahy. Čiže február 7, 13, 14, veľmi, veľmi dôležitý mesiac pre vás vodnári a veľmi pozitívny mesiac. 24. marec, Slnko v trigóne k vodnárovi, podpora autorít, úspechy v práci. 6. maj, Pluto retrográdne k vodnárovi, hlboká transformácia identity, vnútorné prepisy. 15. október, Pluto priamo k vodnárovi, spúšťa sa vonkajšia zmena. Uvidíte výsledky, ktoré ste dlho cítili. 22. november, lunárny trigón, uzdravenie, vhľad a duchovná sila. Veľmi pekné energie na 2026 a teraz sa poďme pozrieť na všeobecnú tému roka, na čo vás chce 5D upozorniť. Takže prosím, Spirit, vodnár, rok 2026, upozornenia
ďalšie vedenie, energia, téma roka. O čom bude 2026 pre vodnára? OK. Takže je tu iba jedna karta. A síce, karta sa volá Voz na neba vzatia. Duchovná práca vyššieho zasvetenca alebo zasvetenkyne. Duchovná práca. Vysoký spirituálny rast pre vás, vodnári, v 2026. Doslova sa dotknete hviezd, čo sa týka vašej intuície a vašeho energetického poľa. Je tu vysoká vibrácia, zvýšenie vibrácie a teda vyššia frekvencia vašej bytosti. Voz na neba vzatia. Áno, silná koruna čakra, spojenie sa s 5D a vyššími dimenziami, kanálovanie informácií, možno sa dokonca napájam na niekoho, z koho sa v roku 2026 skutočne začne stávať kanál, médium, otvorenie psychotronických vedomostí, možno začnete hovoriť light languages, svetelné jazyky. To bol u mňa jeden z prvých symptómov vyššieho zvýšenia vibrácie. Po dlhých mesiacoch meditácie sa mi otvorili svetelné jazyky, hneď naraz 3. Ono to na začiatku nie je ideálne, pretože neviete, či blúznite, alebo je to realita. Ale našťastie som mala svojho spirituálneho guru v Paríži, Luc Besson, a hneď som mu zavolala: Luc, čo sa mi deje? A povedal: OK, si v jazykoch, je to fajn, je to OK. Rozprávaj nimi, pretože sú to kódy, počúvaj ich, ako ich hovoríš, možno si ich aj nahrávaj. Ako lingvista samozrejme som ich vedela dekodovať, aspoň tie jadra, odkiaľ pochádzajú tie korene tých jazykov. Ja som mala jednu bázu hebrejskú, jednu som mala egyptskú bázu a tretia bola latino, čiže taká taliansko-latinsko. A tieto 3 bázy, tieto 3 jazyky boli silné a boli so mnou dlhé roky. Ešte v podstate na začiatku na Sirius Staros 2020 som ešte si pamätám, liečila ľudí pomocou svetelných jazykov, že som im jednoducho hovorila istú nahrávku, oni mi poslali fotografiu svoju a ja som sa na ňu pozrela a začala som rozprávať tým jazykom, čo intuitívne samozrejme som kanálovala. A tí ľudia, keď počúvali tieto nahrávky, tak automaticky sa im otvárali životné veci, príležitosti, nové biznisy, ja neviem, nové povýšenia v práci alebo nechanie tej starej práce, odblokovali sa od zlých toxických vzťahov a tak ďalej. Bola tam automatická deblokácia. A toto som robila dosť dlho a potom prišiel rok 2025, ak si dobre pamätám, bol to nový rok, január, kde sa na mňa napojila energia Metatrona a Metatron mi jasne povedal: už nemusíš hovoriť týmito svetelnými jazykmi. Ten dar už nepotrebuješ, pretože si sa zvýšila ešte vyššie a teraz vlastne budeš iba pracovať so mnou, takže odvtedy kanalujem iba Metatrona a v podstate ani som v tom momente nevedela, kto to je Metatron. Ak k tomu môžete uveriť, aj ja. Ja som to potom vygooglila, keď sa na mňa napojila tá energia a som ostala úplne prekvapená, že wow, že toto je už naozaj ďalší level a možno aj posledný level, veľmi blízky samému zdroju. A teda bolo to pre mňa veľmi silné a Metatron mi tiež povedal, že tvoj hlas je liečivý, čiže keď ma aj počúvate tu na kanáli, tak v podstate získavate healing. Liečbu. A teda nemusíte vôbec ani možno počúvať, čo hovorím, stačí vám počúvať môj hlas a preto aj moja meditácia 5-dimenzionálneho majstra, ktorú nájdete zdarma na YouTube, veľmi, veľmi pomáha ľuďom. Veľa ľudí mi píše, že nemôžu už zaspať inak len s týmto, až napríklad predtým brali tabletky, nemohli spať nikdy a teraz mojou meditáciou zaspia. Je tam tá zvýšená vibrácia, je tam detoxikácia
A teda áno, ak ste ešte nevideli meditáciu, definitívne pozrite si a začnite ju používať. Ona sa musí používať 28 dní, nepretržite. Každý večer môžete pri nej zaspať, nie je to problém, pretože dokáže krásne pracovať s vašim podvedomím. Vaše podvedomie ju vníma i napriek tomu, že vaše vedomie spí. A teda robia sa tam naozaj zázraky, odblokujete sa, je to výborné, uvidíte sami. Stačí počúvať. Takže meditácia sa volá 5-dimenzionálneho majstra. A môžete začať okamžite a uvidíte, že naozaj tu bude zvýšenie vibrácie. V 2026 nebudete tá istá osoba vodnári, ako ste boli tu a teraz, dnes, keď pozeráte video. O rok bude z vás niekto úplne iný. A môže byť, že budete mať svoj vlastný YouTube kanál, môže byť, že začnete pracovať s tarotom, s reiki, možno pomáhať druhým inak, ale rozhodne sa z vás stane z mnohých z vás liečiteľ, človek s psychotronickými vlastnosťami a niekto, kto bude viesť druhých a pomáhať druhým. Toto je tu veľmi silná dominantná energia a neprekvapuje ma, že je práve u vodnárov, pretože vodnári sú nadčasoví. Sú to bytosti, ktoré sú to nemôžem povedať, že dekád, to je možno aj storočí vpred od ostatných ľudí z iných znamení. Sú to vizionári, sú to nadčasové bytosti a teda častokrát sa cítite frustrovaní pretože pre mnohých ste nepochopení. A toto je pre mňa veľmi obdivuhodné. Ja mám veľmi rada vodnárov a ich obdivujem, pretože viem, kto sú ako duše. A prečo ste si vybrali aj toto znamenie, lebo ste vizionári, ste hviezdne bytosti. Starseeds, mnoho z vás sú starseeds z rôznych iných planét. A áno, prišli ste tu viesť ľudstvo dopredu, či už v technológii alebo inej inovácii, ale ste tieto bytosti v umení. Ste niekoľko storočí vpred. A samozrejme tí ľudia, ktorí sú tu pozadu, nie sú schopní. Tu a teraz nie všetci. Niektorí áno, ale nie všetci sú schopní vás nasledovať, váš krok, vaše tempo. Preto sa im zdáte excentrický, alebo zvláštny, alebo divný doslova. Ale to je to, že nerozumia tej vašej nadčasovosti. A to je fajn, ako každý veľký génius bol na začiatku pokladaný za blázna. Až potom bol uznávaný za to, čo videl vtedy, keď ešte druhí neboli pripravení. A v podstate aj tento kanál je takto robený. Môže sa zdať veľmi excentrický pre druhých ľudí, ale v realite áno, je to len otázka času, kedy ľudia kliknú a povedia si, toto bolo načasové a toto je presne tak. A to je presne aj to, čo robíme tento rok. Elementárne čítania. Nesústredíme sa na znamenia, ktoré separujú, ale sústredíme sa na elementy, ktoré spájajú. A my sme vždy v nejakom elemente. Sú to 4 elementy, ktoré prechádzame neustále a ktoré sa striedajú. Nie sme stále, ako vy nie ste stále vo vodnom elemente. Ste niekedy áno, niekedy nie. Približne 3-4 týždne môžeme byť v jednom elemente. Ale nie každý deň iný, alebo nie 2 naraz. To nie. Takže wow, absolútne úžasné pre mňa ako spirituálneho človeka je toto jedna z najlepších kariet a predpovedí, čo môžeme dosiahnuť v istom roku, pretože materiálne statky fajn, kamaráti, romantické statky tiež fajn a zväzky, ale dosiahnuť vysokú vibráciu, to je top. To je top. Aspoň z môjho uhla pohľadu. Takže blahoželám vám. Definitívne si to zaslúžite. Prečo je dobré si zvyšovať vibráciu? Pretože vtedy, keď ja si zvýšim svoju vibráciu, a áno, podobá sa to na hviezdu, lebo je tu uzdravenie, je tu to dosiahnutie tých našich snov a túžob. Hviezda, čo je v podstate vodnárska energia, je v podstate kartou uzdravenia v tarote. Ale čo my vlastne myslíme pod tým uzdravením? Keď ja po niečom túžim alebo po niekom, tak ja tú osobu alebo tú situáciu alebo tú vec vidím ako hviezdu na oblohe. Je to niečo, čo je vyššie ako ja. A áno, je to vyššie ako ja, pretože ešte to ja zatiaľ nemanifestujem. Ja to ešte nemám v živote, je to môj nedostatok. V momente, keď ja to dosiahnem, keď ja sa načiahnem na tú hviezdu a je moja, v tom momente ja si zahojím, vyliečím ten nedostatok, tú túžbu. A stáva sa to mojou realitou, je to manifestácia, zhmotnenie. A teda takto to funguje. A čo znamená, keď ja si zvýšim vibráciu, ja automaticky mám zdravšie telo, som krajší, som lepší, pomáham druhým. Isté materiálne veci, ktoré som kedysi možno chcela, už ma tak nezaujímajú.
Čiže už tam nie je tá túžba, alebo tam tá túžba je, ale s tým, že ja teraz viem ju manifestovať, lebo som si zvýšila vibráciu. Je ľahké pre mňa manifestovať peniaze, životné situácie, podmienky práce, alebo nové práce, alebo podnikanie, aj výhru v lotérii. Je úplne jedno čo, pretože vyššia vibrácia sa rovná manifestovanie snov a túžob. A áno, veľakrát sa deje, že si reorganizujeme tie svoje priority, že už to, čo sme niekedy chceli v nižšej vibrácii, už nechceme vo vyššej vibrácii, ale to je všetko fajn, zase budete chcieť niečo iné, vždy niečo chceme a vždy niečo manifestujeme a tento proces sa nikdy nekončí, pretože to je tá naša pohonná hmota dopredu. Bez tohto sa nevieme posunúť dopredu. OK, poďme ďalej. Prosím, 4 karty, jednu na každý kvartál roka. Vodnári 2026. Vodnár. Takže teraz rozumiem, prečo je tu táto karta. Wow, OK, predtým než začnem, je nutné vysvetliť to, že toto je kolektívne čítanie. Nebude to isté pre všetkých a nadradené je vždy súkromné čítanie, takže ak si dáte u mňa alebo u niekoho iného to jedno vyhotoviť súkromné čítanie, to bude vždy nadradené tomuto kolektívnemu. Prečo? Pretože súkromné je pre vás a pre vašu energiu a kolektívne je pre tisíce ľudí, ktorí budú pozerať toto video. Čiže niektorí ľudia, ktorí sú tu, budú presne prežívať tieto veci, niektorí nie. Pretože Spirit si vždy vyberie špecifickú skupinu ľudí, ktorí toto musia počuť. A budú to počuť aj tí, ktorí možno do tejto skupiny nepatria. A teda pozrite si samozrejme aj iné znamenia vzdušné, ale aj iné elementy, lebo nie vždy budete vo svojom vzdušnom elemente, aj keď tu nám máme 2 karty vzdušný element. Ale už sú tu aj potom iné, zemský a ohňový. OK, takže poďme na to. Prečo je tu tento voz na neba vzatia? Cez utrpenie človeka dochádza u nás k istým momentom uvedomenia si istej situácie a ideme ďalej. Keď ja som v pohode, všetko je super wow, tak ja nemám dôvod niečo meniť, nad niečím rozmýšľať a nad niečím plakať. V momente, keď mne sa niečo stane, stráta človeka, alebo práce, alebo rešpektu, keď ja prechádzam strátou, alebo zdravia, keď ja prechádzam hociakou strátou, nedostatkom, tak vtedy ja mám čas si sadnúť a začať si uvedomovať to, kde bola chyba, kde sa stal zlom, kde bola blokácia, ako sa z tejto situácie dostať. V Eldoráde ľudia, ak by žili, tak by vôbec sa nepohli z miesta. Boli by tam, kde boli tou istou vibráciou, nikdy by nezvýšili vibráciu, pretože všetky ich potreby budú okamžite manifestované v momente, keď si na ne spomenú. To je Eldorado. Ale samozrejme je to ilúzia a nie je to možné žiť tak, pretože by to nebolo proaktívne pre celý vesmír. My sme baterky vesmíru. Musíme si to uvedomiť. Bez nás vesmír nefunguje. A čo je tá pohonná hmota? To sú naše myšlienky. Na čo myslím, to som. Čiže ak ja nemyslím, tak som mŕtvy. A tak aj vesmír sa nehýbe. A keď ja myslím, a ja myslím iba vtedy, keď mi niečo chýba. Keď niečo sa mi nepáči. Lebo keď sa mi všetko páči, ja nemám ani potrebu myslieť. Som pasívny. Takže áno, je tu príbeh, ktorý hovorí o tom, že na to, aby sme sa dostali na tento voz na nebe vzatia a teda na povýšenie tej energie, prejdeme si istým utrpením. Karta 9 mečov v reverze.
čo je veľmi pozitívna pozícia, pretože v správnej pozícii ide o človeka, ktorý je zúfalý, ktorý jednoducho už sa necíti dobre v svojej situácii, je tu sklamanie. Človek, ktorý potrebuje nový začiatok, ale už je blízko toho nového začiatku, pretože 10 mečov je už koniec, 9 je veľmi blízko toho. Ide o úzkosť, strach, bezmocná pozícia, besenné noci. A keď už je karta v reverze, ako ju máte tu tak tu už naozaj ide o uvoľnenie tej úzkosti, o koniec besenných nocí, o postupné uzdravenie psychiky, odpustenie sebe samému a zvládnutie strachu. Karta hovorí, strach stráca svoju moc, keď mu prestaneme veriť. Takže toto je hlavný, hlboký význam karty. A teda často sa táto karta objaví, keď si človek uvedomí, že sa zbytočne trápil. Pravda vyjde na povrch a prinesie úľavu. Dôjde k odpusteniu sebe alebo iným a myseľ sa prestáva točiť v kruhu. Je to karta nádeje po temnej noci. Vo vzťahoch by mohla znamenať uvoľnenie napätia, otvorená komunikácia alebo prekonanie strachu zo stráty, vyliečenie starých rán a tak ďalej. Takže pozitívna je pozícia karty 9 mečov. Samozrejme po 9 prichádza 10, čo znamená, že 10 je úplný koniec, 10 mečov nám bolo pichnutých do chrbta a strávili sme celé to utrpenie. 9 sme ešte krok predtým, ale už je to pozitívne. Už sme viac mentálni a už viac si vysvetľujeme isté okolnosti v živote a chápeme im a odpúšťame seba a druhým. A teda toto je taký ten pozitívnejší vstup do roka 2026 pre vás vodnári a teda ten prvý kvartál je o tomto. Akurát druhý kvartál prichádza a tu sú 3 meče. A 3 meče sú veľké ublíženie, zlomené srdce, sklamanie. Tu už je bolesť. A toto je veľmi nepríjemná energia a prijala by som si pre vás, aby bola v reverze táto karta, ale nie je v správnej pozícii. Takže tu by mohla byť stráta, tu by mohol byť moment, kedy ste úplne na nule a musíte začať znova. Veľmi, veľmi bolestivá skúsenosť v tom druhom kvartáli, ale opäť toto je kolektívne čítanie, takže nie pre každého toto bude aktuálne. Ale áno, ten prvý polrok bude náročný, bude viac mentálny vo vašej vzdušnej energii, ale bude to o tom spracovaní istých situácií, vzťahov a tak ďalej a posunutí sa ďalej. A samozrejme aj prekonaní tohto ublíženia. A to ublíženie si myslím, že už táto osoba v prvom štvrť roku to nemala ľahké, pretože už pracovala s rôznymi energiami a musela si veľa vecí ujasniť, vyčistiť a tak ďalej. A potom, ako sa toto stane, že je to lepšie, zase ideme dole a je to ešte horšie. Takže je to dosť nepríjemný proces pre vás, ten prvý polrok, ale tento proces zaručí to zvýšenie vibrácie. To je nevyhnutný proces k tomuto úspechu. Tretí kvartál sú tu 4 mince. Toto je už zemská energia. A tu je to o tom, že sa niečoho držím. Nejakej rodinnej tradície alebo nejakej myšlienky, nejakého princípu. Táto žena silou, mocou sa drží zubami, alebo sa hovorí rukami a nohami, drží tie mince a nechce ich pustiť. Je to veľmi prístup klapky na očiach a takto to je, takto som naučená, takto si toho vážim, takto som si to predstavila a nikto a nič ma nezmení. Trošku tvrdohlavosť a neschopnosť pohnúť sa z miesta. Chránim si tradície, kultúru, tie staré nastavenia a nemôžem sa kvôli tomu posunúť vpred. A je to možno spojené s tou bolesťou predtým a jednoducho tu ešte stále je nejaká úzkoprstosť, nejaká stagnácia. Až posledný kvartál prichádza rytier prútov. A rytier prútov je veľmi nespoľahlivá ohňová energia. Ak sa to týka partnera, partnerky, je to niekto, kto nie je
monogamický. Je to niekto, kto raz je s nami, raz je s niekým iným. Veľmi šarmantný človek, alebo muž, alebo dáma, ale je to človek, ktorý vie, ako komunikovať s opačným pohlavím, rozumie tomu, vie, ako dostať naozaj každého tam, kde chce dostať, vie manipulovať, využíva manipuláciu a samozrejme, keď vás dostane tam, kde vás chce mať, potom ste pre neho nudný a ide ďalej. On sa vracia rád, čiže on odíde, vráti sa. Títo ľudia robia ghostingy, sú to playboyi, sú to hráči. A teda raz sú s vami, raz sú bez vás, potom sa znova vrátia a vždy si to môžu dovoliť, lebo vedia ako na vás, aby ste im odpustili a dali ďalšiu a ďalšiu šancu. A je tu veľká šanca, že sa toto naozaj týka vzoru, ktorý už je tu a teraz pre vás vo vašom živote aktívny, milí vodnári, už 2025. Ako pozeráte toto video, vy už možno máte tohto hráča vo svojom živote, muž alebo žena. A tento človek vás trápi. Aj napriek tomu, že istým spôsobom prvý kvartál akceptujete jeho alebo jej správanie, v druhom kvartáli ste znova zranení a máte pocit, že ste znova naleteli na pekné slová, na manipuláciu a cítite sa naozaj zle. Srdce je zlomené. Tu sa dozvedáte možno, že zase je u niekoho iného a tak ďalej. Potom ten tretí kvartál si snažíte možno nastoliť isté hranice, isté pravidlá hry s týmto človekom, ale stále môže byť, že vám nasľubuje, áno, dobre, bude to lepšie, možno je to lepšie, ale stále je to hráč. Nebude tu nikdy exkluzivita, nikdy tu nebude vzťah, ktorý je čisto pre vás, vy a on alebo ona. A jednoducho tento človek takto funguje, nie je pripravený na seriózny vzťah, ešte určite nie v 2026. Teraz nevieme, čo sa bude diať v 2027, ale toto naozaj je absolútne špecifické čítanie, možno pre niekoľkých vodnárov, ale práve táto skúsenosť je o tom, že keď ja si zvýšim vibráciu, tak ja potom nie som schopný tolerovať hráča. Pretože moje potom požiadavky na vzťah budú úplne iné, budú striktné, budú jasne determinované. A toto je niečo, čo potrebujete ako soľ, milý vodnár, aby ste mohli naozaj sa posunúť ďalej a manifestovať toho kráľa pohárov alebo aspoň kráľa minci, stabilný, monogamický vzťah. Toto je nutné, toho podmienka toho, aby ste to dosiahli, je zvýšenie tej vibrácie. Bez tohto sa nedá manifestovať zmenu v tomto vzťahu a určite nie s týmto človekom. Tento človek ešte nie je pripravený na niečo také, po čom túžite a ukazuje sa nám to, pretože áno, toto je pre vodnára, ktorý naozaj chce niečo stabilné, niečo, na čo môže stavať do budúcna. A keby sme toto preložili na prácu a kariéru, tak je to to isté. Som v práci, ktorú som si nejakým spôsobom spracoval, že teda áno, živí ma, aj keď ma veľmi nebaví. Ale potom sú tu zase ublíženia, poníženia, využívania, zneužívania zo strany mojich nadriadených. A stále si držím princíp, potrebujem túto prácu, nemôžem ju zmeniť, ak ju nebudem mať, tak ako budem prežívať. A je tu teda držanie sa toho, že aj nemusí to byť ideálne, ale aspoň ma to živí. A tu potom už začínam si hľadať, už mám nestálu energiu, už som možno ja tým rytierom prútov a už začínam ja hľadať nové pozície, chodiť na interviews a v tom 4. kvartáli jednoducho hľadať si nové možnosti. Je tu tá nestálosť, je tu tá nemožnosť ostať na jednom mieste a koniec, stagnácia, pohyb dopredu, veľmi rýchly, vášnivý a hľadanie niečoho iného. Únik z tej situácii, v ktorej som. Ak je to práca a kariéra. Ak je to láska a vzťahy, je to ten prípad, ktorý som vám povedala. Môže byť, že vy ste ten rytier prútov, to áno, ale môže byť, že vy máte v živote rytiera prútov a samozrejme zoberte si to tak, ako to s vami rezonuje. Ak vôbec nerezonuje, vypustite čítanie, pozrite si iný element, toto nemusí byť pre vás. OK, posledná rada, čo teda radíte vodnárom v danej situácii, prosím Spirit, čo radíte vodnárom v danej situácii a v roku 2026, buďte féroví. Takže áno, niektorí z vás sú tí hráči, rytieri prútov a teda 5D vás prosí, buďte féroví, všetko dobre zvážte a rovnako dávajte, rovnako prijímajte, je nutné byť spravodlivý, byť férový a všetko dobre zvážiť. Je tu na jej hlave
sova, to mi vypadlo slovičko, takže sova. A sova je samozrejme symbolom múdrosti a teda toho vzdušného elementu vás. Takže dobre si všetko rozvážiť, premyslieť, zvážiť, prehodnotiť a spravodlivo sa rozhodnúť. A takýmto spôsobom, ak budete filtrovať všetky vaše životné situácie v 2026, tak ten koniec roka naozaj je sľubný a sľubuje vám to zvýšenie vibrácie, ktoré si samozrejme zaslúžite. Milí vodnári, wow, koniec dobrý, takže všetko dobré. V podstate čítanie veľmi pozitívne. OK, takže milé, krásne vzdušné duše, toto bol váš ročný výklad pre blížencov váhy a vodnárov. Rok 2026 je pre vás rokom jasnosti, komunikácie a nových ciest. Je to rok, keď sa všetko, čo ste sa naučili, začne konečne spájať. Rok, v ktorom pochopíte, prečo ste prešli všetkým, čím ste si prešli. A rok, v ktorom sa vaše nápady konečne môžu stať realitou. Ak s vami tieto posolstvá rezonovali, nech vás prevádzajú počas celého roka. A ak potrebujete hlbší osobný vhľad, môžete si u mňa objednať súkromné ročné čítanie. Viac informácií nájdete na mojej web stránke siriustarot2020.com, kde sa aj nezabudnite prihlásiť na bezplatný odber môjho newslettera. Každé 2 týždne tak obdržíte cenné rady, rituály a spirituálne techniky na zvýšenie vibrácie, zdravia, krásy a manifestácie snov a túžob. Už hneď po zapísaní na newsletter obdržíte moju meditáciu plného vedomia. Moje služby ako sú napríklad reiki liečby na diaľku, súkromné čítania, regresné terapie, kvetové esencie doktora Bacha a kurzy reiki a tarotu si objednávajte na e-maile siriustarot2020@gmail.com alebo na už spomenutej web stránke. Ak chcete podporiť tento kanál, môžete videu dať like, odber a komentár, veľmi mi to pomáha šíriť svetlo ďalej. Taktiež tak obdržíte každý pondelok ráno krátke video na energiu týždňa, ktoré vám pomôže pozitívne sa nastaviť na nadchádzajúci týždeň a lepšie tak spracovať tzv. Emóciu pondelkového rána. Ďakujem vám, moje vzdušné duše, za vašu prítomnosť, dôveru a krásnu energiu. Prajem vám rok plný pokoja, pevných základov a múdrych rozhodnutí, ktoré vám otvoria dvere do novej kapitoly. Namaste.